Volám sa Jozef Šoltis, pracujem v Kežmarskej nemocnici ako vodič sanitného vozidla. Spolu s manželkou žijeme v tejto obci už 49 rokov, vychovali sme 2 dospelé deti. Moja profesia mi dennodenne dovoluje stretávať sa s občanmi tejto obce, počúvať ich problémy. Ich problémy nie sú mi ľahostajné a preto som sa rozhodol v týchto komunálnych voľbách kandidovať ako nezávislý poslanec do obecného zastupiteľstva. Nie som spokojný s prioritami obce, sú tu palčivejšie veci, ako je dokončenie na niektorých uliciach, dokončenie ciest, dokončenie chodníkov, parkoviska, zle zrekonštruovaná cesta na ulici Povstaleckej, takisto chodník. Sú to veci, ktoré dennodenne strpčujú život občanom tejto obce, daňovým poplatníkom tejto obce, a preto by som sa chcel zasadiť o ich nápravu. Na post starostu v týchto komunálnych voľbách som sa rozhodol voliť Annu Babičovú, nakoľko jej verím a dúfam, že svoju prácu bude vykonávať zodpovedne a čestne.